Prajem všetkým pekný deň. V dnešnom videu by som vám chcel v krátkosti predstaviť aplikáciu Presenter, ktorá sa inštaluje do PowerPointu ako zásobný plugin. Aplikácia Presenter nám slúži na vytváranie e-learningových aplikácií, interaktívnych kurzov, testov, kvízov, scenárových hier a rôznych ďalších vzdelávacích objektov, ktoré môžeme používať počas nášho bežného vzdelávania. Po inštalácii Presentera sa v paneli kariet zobrazí samostatná položka Adobe Presenter a keď si na túto kartu kliknete, rozbalia sa vám možnosti, ktoré pomocou Presentera môžeme vložiť do našich klasických PowerPointových prezentácií. Karta s ponukou príkazov a nástrojov Presentera je rozdelená do niekoľkých sekcií, ako audio, video, application simulations, insert, quiz, team, presentations, analytics a doplnkové nástroje. Panel audio nám automaticky ponúka možnosť buď si vytvoriť vlastné audio pomocou tlačítka Record, alebo importovať a synchronizovať, prípadne editovať nejaké externé video, ktoré by ste chceli do svojich materiálov vložiť. Panel video nám umožňuje nahrať si krátku videosekvenciu v prípade, že využijete buď niektorú externú webkameru alebo vlastnú webkameru na počítači a vytvoriť si tak nejaký webinár alebo nejaký príhovor k existujúcej prezentácii a obohatiť ju takúto multimedialitu a takú pohyblivú grafiku. Panel Application Simulations sa zobrazuje vtedy, ak máte vo svojom počítači nainštalovanú aplikáciu Captivate, v opačnom prípade sa to na nezobrazí. Veľmi dôležitým panelom je panel Insert. Tento panel obsahuje predvybudované a pripravené objekty, multimediálne objekty, ktoré môžete veľmi ľahko importovať do svojich projektov a používať ich podľa vlastnej ľubovôle. Zaujímavým riešením je panel Interactions, ktorý obsahuje sadu predpripravených interaktívnych projektov, tzv. Vzdelávacích interakcií, alebo sa môžete stretnúť aj s anglickým výrazom Learning Interactions, a tak je výber čisto na vás. Časti charakter, alebo teda postavy, vieme veľmi jednoduchým spôsobom importovať do projektu akúkoľvek postavičku, tzv. Avatar, častokrát sa tomu aj v e-learningovej branži hovorí avatar, a sú to také sprievodné postavičky pre kurzy, ktoré si môžete veľmi jednoduchým spôsobom to vybrať alebo využiť niektorú z ponúkaných knižníc, ktoré tu máme. Podobne funguje aj ponuka scene, to znamená, že sa tu nachádza taká knižnica rôznych objektov a fotografií, ktoré si viete dať do svojho pozadia, do svojich projektov kedykoľvek. V paneli Insert ešte máme jednu možnosť, a to je import súborov SVF, to znamená súborov externých animácií, ktoré by ste si vytvorili povedzme v nejakom inom programe a môžete si ich importovať veľmi jednoduchým spôsobom do vašich projektov. Podobne funguje aj video, teda ho viete importovať a editovať. Panel Quiz vám ponúka nástroje a možnosti na to, aby ste si vytvorili vlastné elektronické kvízy. V paneli Team spravujeme vzhľad nášho prehrávača, ktorý bude vygenerovaný spolu s výsledkom projektu, na ktorom sa pracuje. V časti Presentation máme rôzne nastavenia pre prehliadanie, publikovanie alebo balenie našich zdrojových súborov. Panel Analytics je pomerne novým panelom, v ktorom je možné zapnúť funkcionalitu automatického sledovania počínania si študentov vo vašich kurzoch, pričom sa nevyžaduje LMS systém. Je to veľmi šikovná nová technológia a určite sa aj budeme v niektorom z ďalších kurzov venovať. Panel Slide Manager, alebo teda v rámci panelu Tools, ktorý tu máme, máme doplnkové možnosti na donastavenie celkovej prezentácie, výstupu, prípadne prístupov k rôznym zdrojom v Adobe, k rôznym výukovým vzdelávacím videám, alebo si vieme pomocou tlačítka Helps kedykoľvek zapnúť online nápovedu, ktorá nám pomôže. Presenter je veľmi šikovným nástrojom, pomocou ktorého môžete obohatiť svoje materiály a svoje vzdelávanie o interaktívne digitálne vzdelávacie obsahy a rozvíjať tak aj svoju vlastnú kreativitu a podnecovať svojich žiakov k intenzívnejšiemu a efektívnejšiemu učeniu sa pomocou moderných prostriedkov. Ďakujem vám pekne.